Slnečný stavebný pozemok s panoramatickými výhľadmi, vydané právoplatné stavebné povolenie, projekt rodinného domu, nakúpený stavebný materiál a inžinierské siete osadené už na pozemku. Vítajte v Hyľove, vzdialenom len 12 km z centra Košíc. Ticho, príroda, krásne výhľady na široké okolie, vynikajúca dostupnosť do centra mesta, to všetko nám ponúka tento pozemok o rozlohe 1250 m². Vydané právoplatné stavebné povolenie, nakúpený stavebný materiál a osadené inžinierské siete na pozemku. V tomto prípade, pri tomto pozemku sa vám ušetrili kopu času. Ak som vás zaujal, príďte sa pozrieť. Ahojte.